A 3 gramy. 6 cukríkov má 3 gramy. Čo z toho vyplýva? Že koľko cukríkov bude mať 1 gram? Pol, mal si pravdu, Maťo. To nemyslíš vážne, Rest. To nemyslíš vážne. Čo? Takže, 6 cukríkov, 3 gramy. Má 3 gramy. A 2 cukríky? Čo? 6 cukríkov má 3 gramy. Áno. A 2 cukríky majú koľko gramov? Čo ja viem, ty jebnutý? Nie, to neveríte. Toto. Počúvaj, to je To jedno koľko. Vieme, že 6 cukríkov má 3 gramy. Jak si sa mohol dožiť 33 rokov bez újmy na zdraví, ty kokot? 6 cukríkov má 3 gramy. A vybavené. A 4 cukríky majú koľko gramov? 1,5. Jebeti. 3 cukríky majú 1,5 gramu. Nie! Áno, 3, áno, nie 4. 3 cukríky majú 1,5 gramu. No. 6 cukríkov má 3 gramy. 4 cukríky majú 2 gramy. Áno. Čo si zajebal? 4 cukríky majú 2 gramy. 3 cukríky. 6 cukríkov. Choj do piče, Rest, ty si ma tak dojebal. Proste, 6 cukríkov má 3 gramy. 4 cukríky majú 2 gramy. A 2 cukríky. Čo z toho vyplýva? Koľko majú gramov? Čo ti jebe, ja nechcem deti ani kokot. Ja nechcem deti ani kokot. Ja keby som mal deti a toto z toho vyrastie, tak ti hovorím, ide do piče. Dosypni hneď. Nechám ich v pivnici a ide do piče. Počkaj, čakaj. 1 gram majú 2 cukríky, takže pol gramu má 1, takže som mal pravdu. Počkaj, za prvé, prvá vec je to, že mám ich tu 6 na stole a teraz sa ma spýtať čokoľvek. Mám ich tu 6, dobre? To sú 3 gramy. Macejko mi poslal 2 eurá, že každé 2 pozdrav cukríky Resta. majú gram, to znamená, že každý jeden má pol gram. Čo na tom nechápeš, Maťo? Rest, Že ty si povedal na začiatku, že má pol gramu, ja som ti povedal, že áno. Tak ja som sa pýtal, že koľko gramov majú 2 cukríky. To musí boleť jak kokot. Ja to normálne počujem až do Novej Dubnice, z Dubnice normálne, jak tam šrotuje ti lepka. Macejko mi poslal 2 eurá a napísal, že pozdrav Resta. Odkáž mu niečo pekné. Macejko, ďakujem za 2. Jak si to ty Magor. A Kakáš, ďakujem za 2. Som si vypol zvuk. Už funguje. Za 7 horami, za 7 dolami, kde sa piesok lial a voda sa sypala, boli raz dvaja trpaslíci, ktorí sa spoznali. Dobre, už nájsť to koleso. Poznali už dlhé staročie a jednoho dňa povedali, že za týždeň prejdú My Summer Car, no a už je to mesiac. A nemajú ani auto. Kakáč, ale on nám to kazí. Ten Deme nám to poschovával, chápeš to? Mám ho. Kde si ho našiel? Idem ho pozrieť. Už mi to mali primontované. Kde je? To je vyjebanec. To je vyjebanec. Do postele najebal koleso. Čurák. Dobre, dáme jedno cíčku. Daj cíčku, ja to tam idem namontovať.